brucho je veľmi zlé, priehmatné. Pálpačne reaguje bolestivo v oblasti epigastria, asi aj hnačky a vracanie. Áno, pane, áno? Pri poslednej stolici som mal v nej krv. Lucia, ano. Spravíme odbery, sono, EKG a pacient nech čaká na výsledky na chodbe. Nie je tu. Dobre, pošlite ďalšieho pacienta. Pán doktor, to je všetko? Čo by ste chceli? Luhačovice? Masáže? Kúpele? Nie, ale tak ani ste sa ma na nič nepýtali. Ach, prosím vás, to je úplne jasné, čo vám je, nie? Otrava jedlom. A presne vám poviem, ako sa to stalo. Asi ste zjedli niečo z kontajnerov, všakže, pane, všakže. Ja som vám nič neurobil, prepáčte. Ešte aj z bicykla som vám chcel pomôcť. Ospravedlňte kolegu, on má trochu dosť posunutý hodnotový rebríček. Pardon. My vám pomôžeme. Nájdeme vám nejaké čisté oblečenie. Pokiaľ budete chcieť, tak si predtým môžete dať aj sprchu. Ukážte. Ďakujem. Jedna noha. No, dobre. A teraz nie. Dobre. No bleskem, páni. Máte tu pacienta, kolega, tak hádam počkáte, nie? Dovidenia, pane.